chutí? Čo si dala? Ham? No, idem do toho aj ja. Čo máš dobré? Benedikt vajíčka, klasik. Pat a mat. 5 kusov. Už ste to hekli? Hekli ste to? Sa nestaraj. Kto má kľúče od auta? Rovno a doprava povedala. Musíš cúvať. Ale môže mi prosím ťa niekto, videli ste niekde radové auto? Dobre, poďme sa prezrieť za 10 minút. Wow. A tam máme chatu niekde. Tam mám auto, aj s chatou. Ešte bude stať, na to, že ma ešte bude stať minerálka v benzínole? Čaute. Baví sa s tebou, čo chceš, že bude cez víkend zatvo. Turistická oblasť. Ešte šušťanie? Počkaj, to sa tak nerobí. To sa tak. Vypadla mi cibula, ja neviem čo s tými mravcami. Bolo celé zatetkané, tak si úplne v pohode. A však sa uklodní. Trošku bude úplne v pohode. Čo ja som odvedol, ty si jeden nevíš. No jasne, už som to videl. Signál mám? Čo nemáš, jak si poznámky? Internet tam máš iba? To je video. Čaute rodina. Čaute, mambo. Fakir tam nemôže byť? Čau. Že čau. Snívať, tak máš nádej. Hádam príde, to má prísť. Chlapče, a doma tam musíš dať, že súlové nožnice? Ja sa tak snažím, aby... Ale tak máš chytný oči. Netlač. Ja viem, že to je tak ťažké. 9, 8, 7, 6. Píšeš zrkadlový... Toto je písaný? Môžem ja povedať? Láska, dávaj! Poďme! Toto mi hlavicu ten vyhráva. Perfektne, ja už zaplatím. Poďme!